Haló, haló, na známo sa všetkým dáva, že toho líča na ukončenie sezóny sa cvála. Bojam normálne, že pásnické šrevo. To robí asi tá jeseň. Áno, už dopredu viem, že poda, ktorý budete znudení, lebo je to ďalšie ukončenie sezóny, ďalšia cesta do Holíča. A pomyslíte si, že Boha, však on nikam nechodí. On chodí len do Nitry, do Trnavy, do Piešťana, do Holíča. To je ale amatér. Tak čo narobíte? Nikto ma nikam nepozve. A potom sa čudujete všetci, že nikam nechodím. Ale nie, však ja s vami vybabrem. Kúpi sa ešte jedna motorka, ktorú nebudem upravovať, žiadny ladení výfuk. Žiadne veci provokačné. A teraz tu vybehnú otázky, však máš dobrú motorku. Hej, motorka je dobrá. Ale chceme chodiť vo dvojke, že zoberiem priateľku so sebou. A nie je to moc príjemné jazdiť zo spolu, ja som na superšporte na dlhé trasy. Ešte neviem, kam by sme dali kufre, batožinu. A po diaľnici s týmto posedom by to bolo utrpenie. A opäť je tu naše časové okienko. Ukazuje nám jednu hodinu, ale nemáme prehodené hodinky, čiže je 12 hodín. 12 hodín, no. Máme na to hodinu, aby sme sa dostali do Holíča. Už teraz je dosť zima. Zaváhal som a slabo som sa obiekol, ale obávam sa jednoho, na to je Biela hora. Tam sú stromy a je tam vždycky chladnejšie o dosť. Dúfam, že bude ku mne milosrdná. Nechá ma bez újmy prejsť. A bez cenzúlov. Ty vole. Dobre. Malo by to byť na kamere vidieť. Vidíte to, čo ja? Bomba. Čistá hmla. Ty vole. Už sa nečudujem, prečo sa mi skličko zahmlieva. Teda plexi. Otvoríme vetráky. Fúha, tu je dosť veľká zima. Asi radšej pôjdeme opatrne. Tak v týchto podmienkach sa mi asi pneumatiky tak skoro nezohrejú. No, za chvíľku nebudem nič vidieť. Už padá hma, rosí sa mi plexi. Hlavne opatrne, listy. Nič nevidím. Kurník, padá tu hmla tak, ako keby pršalo. Ale krásne to tu je. Ešte keby som bola čo videl. Ty kokso. To je ako vážne. Nepomáha ani otvorené plexy. Boha, už som morosený jak taká chladená dvanáska, pivo. A toto má byť že vraj pekné počasie. No nevyzerá to tak. No nevyzerá to. U nás doma bolo slnko krásne. 18 stupňov. Tuto je tak 15. Zamračené hmla. Nepríjemné počasie. Ale aspoň chlapcom na zahorí hríby porastú. Juj, kam som to prišiel? Všetci naobliekaní. Vyzerajú, keby malo každú chvíľu snežiť. Pekne. Je. Tá bola krásna.
enduráci. Nebojte sa, chlapci, ja sa za chvíľku k vám pridám možno. Utrme si plexisklo, keď už som tu. Ty vole, normálne sa mi zahomnalo predné sklo znútra. Ty vole, to je vriti toto. No pekné, pekné, dobrá hmla. Kamera stále funguje. Ty vole. Dobrý výhled. Nič nevidím zase. Krista Boha. Všetky vetráky otvorené, aby donútra fúkalo čerstvý vzduch. Aj tak to nepomáha. Stále dýcham ako koň. 10 km holíč. To máme ešte času v rezervu, jak Maria. Thank you.
sa ideme nájsť. Na druhý volový, tam, kde niekde je vara. Ešte raz vám chcem poďakovať za účasť na tomto výjazde z mene celého klubu Firerider Holic. Ďakujem veľmi pekne, aj keď to počasie bolo také. Takže všetci strany, teraz doma čas ešte bude na čaj nákupov. Papierový kamarát, Cerus. Neostáva mi nič iné, ako sa s vami rozlúčiť. Nezabudnite, že poteší každý odber, like, komentár. Kľudne aj dislike. Takže majte sa krásne. Dovidenia pri novom videu.